Vaše i moje oči prostredníctvom objektívu kamery pozerajú sa na výtvarné dielo, ktoré je veľkosti asi 110x110 cm. Vzniklo použitím olejových a akrylových farieb. A v strede tohto výtvarného prejavu je reálna ľudská lebka. Táto lebka kedysi patrila ministrovi a človekovi, ktorý pomohol vzniku Československa. Vpravo vidíme Masaryka v jeho charakteristickom bielom obleku. A vľavo Beneš. Je známe, že Československo čiastočne vzniklo za pomoci politikov francúzskych. Či je toto francúzsky minister? To je zatiaľ tajomstvo. Táto lebka umožňuje nám nahliadnúť do historického protetického zubného lekárstva. Môžeme si pozrieť, ako sa niekedy v 20. 30. rokov 20. storočia opravovali zuby. Tento minister mal masívnu zlatú dlahu. Aby sme lepšie videli do chrupu tohto dávneho ministra, urobíme akýsi salto s obrazom. A toto salto umožní nám pozrieť sa zo spodu, čiže z akéhosi reverzu do chrupu ministra. Aby mandibula neodpadla z lebky, je pridrátovaná. Mandibulu odsúvame a poďme sa detailne pozrieť na ministrov chrup. Toto je chrup ministra. Cez tieto zlaté zuby, kedy si prechádzali prejavy z tribúny, rozhovory so svetovými štátnikmi. Je to bizarný pohľad priamo do úst dávneho ministra. Zuby na spodnej čelosti sa u ministra nezachovali. Zomrel v geriatrickom veku a zuby mu vypadali. Tak. Teraz pozeráme na ten obraz v pozícii dole hlavou. Bizarnosť všade okolo nás ukončuje vlastne aj tento záznam.